je proces, pri ktorom sa osoba alebo skupina neprezentujú ako ľudská bytosť, ale ako niečo menej cenné. V podstate ide o vykresľovanie ľudí ako neľudí, že sú to nejaké zvieratá alebo odpad, ktoré je treba izolovať a eliminovať. Vytváraním takéhoto obrazu médiá pripravujú spoločnosť na to, že násilie voči tejto skupine je oprávnené a dokonca nevyhnutné. Súčasne sa na politickej a právnej úrovni presadzuje diskriminácia, ktorá tejto skupine odoberá práva a obmedzuje jej prístup k určitým profesiám a službám. Záverečnou treťou fázou je prenasledovanie, väznenie a genocída. V tomto štádiu sa zintenzívňuje aktívne prenasledovanie cieľovej skupiny podporované štátom, ktoré zahŕňa násilné útoky, zatýkanie, deportácie a v konečnom dôsledku vedie k masovým vraždám a genocíde. O tejto metóde sme podrobne rozprávali na okrúhlom stole, ktorý môžete nájsť pod názvom Metóda označovania